Pekný deň, volám sa Jakub Hulák, mám 13 rokov, som firmák na základnej škole Košická a hre na akordeóne sa venujem 2,5 roka na základnej umeleckej škole Františka Osvalda v Petržalke. K akordeónu som sa dostal náhodne. Predtým som sa venoval atletike, ale keďže som rýchlo vyrastol a mal som rastové bolesti, atletiku som musel zanechať. Vďaka mojim rodičom, ktorí majú hudbu ako koníček, som sa dostal akordeónu. Aj vďaka výbornej pani učiteľke Marine ma akordeón začal veľmi baviť a nečakal som, že sa budem tak rýchlo zlepšovať a postupne sa dostanem aj ďalej ako moji rovesníci, ktorí sa na hre na akordeóne venujú v podstate dlhšie. Tento školský rok som začal študovať akordeón aj na cirkevnom konzervatóriu v Bratislave. Grant by som ho využil na financovanie nového talentského koncertného nástroja a ďalšie rozvíjanie môjho talentu. Keďže sa zúčastňujem mnohých súťaží, aj moji rodičia vo všetkom podporujú, financujú cestové náklady, ubytovanie, oblečenie či predchádzajúce nástroje, keďže gombikový akordeón naša hudobná škola nemá a nosím si vždy svoj. Akordeón ma veľmi baví a rád by som sa mu venoval aj do budúcna. Zlepšoval sa v hre a reprezentoval Slovensko na medzinárodných súťažoch v zahraničí. Mojím snom je vyhrať súťaž Castello v Taliansku. Zahrám úryvok z prvej časti renesančných kúskov od Semionova a Vivo od Johna Garta.